už je ráno, toto je divné. Ty zasran, čo si dovoluješ? Upchávať záchod? Ja som to nebol. Jasné, že ne. Sam sa rozliali hovna, ty vole, po celom. To si musel byť ty. Tati, ja som to naozaj, že nebol. To si bol ty alebo mama. No neverím ti, kámo. Budeš to musieť opraviť. Ja idem pozrieť futbal. Ale ja neviem, či si vecko a ty ideš pozerať futbal, nemôžeš to urobiť ty? Mne ide futbal, ja to nemôžem robiť. Musíš to spraviť ty. A že určite som od ty. Takže za to. Ja to nebudem robiť, tati. Prepáč, nebudem to robiť, to je nechutné. Čo si povedal? Dobre. Dobre, tak to urobím. Ale musíš ma to naučiť. Čo ťa mám naučiť, to sa naučíš sám. OK, tak poďme tam. No poď. Dobre, zase máme čistiť vecko, ktoré môj tatko, môj foter upchal, že? Pozri na to. Fuj, ale to je tam je smrad, tati, ja tam nechcem ísť. Tu máš toalet, tak poďme, upraceš to, poďme. Ty kokos, fuj, tak toto je nechutné, normálne celé vecko. Ježišmarja, toto je nechutné. Dobre, čistíme to, ty kokos, hej, dobre, všade hovna. Dobre, aj toto. Ešte teraz pojem na vecko, dobre, vylezem takto hore. Sakra, fú, počkaj, ja som padol do gigantického hajzla, kde to som? Sakra, pomoc, zachránte ma odtiaľto, prosím. Haló, prosím, pomoc, ja som tu vo vecku, prosím, zachránte ma. Haló, tati? Ja som vedel, že si tu čisté hovno, ale že až takto. Čo? Prečo som tu, otec? Ty si za to môžeš, ty si celé hovno, celý život si bol, si nič, nikto ťa nechce. To mi nemôžeš hovoriť, ja som tvoj syn jediný. Ja ťa radšej spláchnem, vypadni. Počkaj, to bol sen? Toto bol divný sen. Vidíte, už je ráno. Super, toto je paráda. Majska máme jesenné prázdniny, takže hej, dneska mám voľno. Pôjdem za Igorom, takže dneska to bude fakt super deň. Dobre. Idem voľno. Tati? Synak, potrebujem pozbierať listie. Počuj, otec, ja mám dneska prázdniny, takže môžem aspoň dneska mať voľno konečne. Voľno? Si si myslel, že počas práci budeš mať voľno? No nie. Domáce práce čakajú. Ja to môžem osrať normálne, cez víkend mám zarakať, nemôžem ísť nikam. Cez prázdniny, kedy môžem ísť von? Keď budem mŕtvy. Takže asi nikdy. Presne tak, poď za mnou. Už to zase začína. Zase domáce práce s fotrom, hej. Ty kokos, to čo je tuto? To je tank? Ty máš tank? Kamo, nedotýkaj sa, to bude na neskôr, dobre? To budem opravovať, poď sem. Ale to je taký fakt, že brutálny. Dobre, dúfam, že ma pomôžeš v ňom. Možno keď sa opraví. A teraz zbieraj listie. Ale prečo musím robiť takéto veci, ty kokos? Mňa to fakt nebaví, tati. Fakt ne, no normálne furt musím niečo robiť na tejto záhrade. Prečo to nemôžeš robiť ty? A počuj, prečo nemôžeš nájsť záhradníka? Nech to urobi celé. Čo si myslíš, že platia záhradník je aký lacný? Nemáme na to peniaze. Ale tati, práve si kúpil tank, takže hej, záhradník není drahý, len ty rozbiješ peniaze na sračky. Ja ti dám také nasačky, ty len poď. Dobre, kľudne ti, dobre. Ja som tak nemyslel, dobre. Dobre, a vieš, ty si kúpil tank, radšej keď vieš, že kúpiš niekoho, že by si nám postaral o záhradu. Prečo to musím robiť ja? Lebo ty musíš to robiť. Mne sa nechce. Vladia, ale sa to chce, ty musíš to robiť. A keď si ty bol malý, tiež si musel takto robiť? Ja keď som bol mladý, ani nechcem spomínať radšej. Čo si bol na vojne, alebo čo sa dialo? Presne tak. Vietnam, druhá svetová, prvá svetová, všetko. Takže ty si bol akože všade. Presne tak, ja som bol silák, ja som bol niekto v mojej minulosti. Máš aj nejaké medaily? Stratil som ich, som horelivý. No dobre, to je jasné. Chcem ma vysmívať? Ne, nevysmievam sa ti, ja ti verím, tati. Si najlepší otec. Ty si som najlepší otec a ty si najlepší syn. Vylezte! Dobre, kľud. Ja som ho pochválil, že je najlepší otec, on mi povie, že som najhorší syn. To je normálne, že šikana. Hej, a takéto práce tu musím robiť. Kámo, zbierať listy, ja neznášam. Normálne blbá jeseň. Ja fakt nemám rád jeseň kvôli tomuto, že musím zbierať všade listy a takéto veci domáce robiť. Kámo, vidíte tu normálne milimeter a ja tento list nemôžem ani zobrať odtiaľ. Dobre, sa si to nevšimne. Dobre, ideme na túto tak ďalšiu popku. Ty zase máš ako schizofrénu, sám sa sebou sa rozprávaš. Ne, sa nerozprávam sám so sebou. Ja som tati youtuber, ja natáčam videa na YouTube. Ježišmaria, ale ešte stále lepšie než TikTok. To je pravda, YouTube je lepší ako TikTok, to samozrejme každý vieme, to sa môžeme každý zhodnúť. Tak, posledný list tu to máme, takže hej, dobre. Už to je vybavené, tati, už tu máš. Na, dober si. Ďakujem. Vieš čo, máme bordel napovaný, treba aj to upratať. A kedy už môžeme ísť za Igorom, že pozri sa, Igor si tam normálne už celý dom postavil jeho tátko, pozri sa, aký majú oni luxusný dom, jeho tátko sa snaží, normálne zarába peniaze, Igor Jan si po dovolenkách, má drahé oblečenie, drahé tenisky, nejaké Travis Scott, Fortnite danky, chápeš? Jeho tatko je falošňák, neplatí dane, podvádza a predáva drogy, taký chceš byť, určite nie. Nechcem taký byť, dobre, tak poďme na pobalu, ukážeš mi, že čo tam mám urobiť. Ale počkaj, však ja som milo bol na pobal, tam nič nebolo. No, nejaké veci sa tam nasytli, treba to popratať. Ach, jaj. No poď za mnou. Dobre, zase ideme za tatkom, teraz na
práca a potom už konečne normálne budem robiť, lebo hej, tento tatko, to čo si tati tu postavil? Kámo, to čo je za mašinu? Ty si taký šikovný? Ja šikovný, ja teba zbieram. A takže to je bordel iba? Jaký bordel, to sa použije niekedy určite. dobre, zbierací tatko. Nič, tak čo tu mám čistiť? Pavučinu budeš musieť robiť. Tu máš, áno. Dobre, a počkaj, tati, není ti tú pavučinu lepšie očistiť samému, však to budeš mať rýchlejšie. Na čo furt mňa zamestnávaš? No budeš musieť niekde pracovať, kámo. Čo si myslíš, že budeš robiť v živote? Ja budem tiktoker. Ty vieš, ty to ja ti dám takú patku, že si ja. Dobre, nebudem tiktoker. dobre. A čo by som mal robiť? Čo by si chcel, aby zo mne vyrastlo? Z teba elektrikár aspoň. Elektrikár, to je dobrá robota, to sa mi páči. A ešte čo také? Čo také doktor? Dobre, a ešte čo by sa ti tak páčilo? A tankista, to je on super. A kebyže som streamer, čo by si na to povedal, kebyže som streamer, tati? Keď už streamer, tak ti tam nahatýpe a tam si dostal ban. Dobre. Ale vidíte, tatko vie. Nič, tati, už to je počistené, už to je všetko hotové. No, tak som hrdý. Dobre, tak schoď do svojej izby. To je bomba, počkaj. Kámo, tento youtuber je fakt dobrý, normálne sa snaží, vydáva videa každý deň. Fakt, akože ho rád pozerám. Wow, kámo, to čo je za stroma? Počkaj, idem počítať. Dobre, počítač je vypnutý. Tatko strieľa! Kámo, on tu má nejaké terče, pozrite sa. Kámo, môj fotor je jaký dobrý. Dobre, počkaj, idem vzadiť, to si sa vyskúšať, ja. Konečne niečo porádne. Tati. Čo ma vyrušeš? Hej, muže. Chcem si aj ja zastrieľať, vyzerá to strašne dobre. Som nevedel, že ty vieš strieľať zo zbrane. No ja som vo vojne strieľal, ja som bol raketový. Ty si chceš akože vyskúšať strieľať? Áno, chcel by som to vyskúšať. Že ty máš také tenké ruky, že ti zlomia. Tak daj mi niečo menšie, nejakú menšiu zbraň. Chceš menšiu zbraň? Dobre, počkaj, čo tu máme? Á, klasika. Nemier na mňa, ja sa bojím normálne zbraní. Aj, nebudem, dobre, ty, bez mozek. Tak, nabijem ti to pekne. Dobre. Pripravený. Dobre, Tu máš chyť tú zbraň. Dobre, mám to. A teraz jak? Čo mám urobiť? Pekne dáme do stredu, do ceča a vystrel. Dobre, takže namierime pekne do stredu, priblížime a... Jež! Tati, jak mi to išlo? No dá sa povedať, ale lepšie mier, pomeň. Dobre, ďalší. Čo, teraz to bolo dobre? To bolo lepšie. Pomeň. Dobre, skúsim od Petra. Bam. Tati, jak som to zvládol? Dosť dobre, to som rád. Ty kokos, teba bude strelec. Nemáš ešte náboje? Nedáš mi ešte náboje? Ma to strašne chytilo. Ale nehovor to máme, Dobre, ale nehovor to máme. Dobre, tu máš nabíj mi to. Napíš si to sám, čo sa bojíš? Dobre, počkaj tak. Nemier na mňa. Prepáč, a jak si to nabijem? Ja neviem, ako funguje tá zbraň. Normálne vysunieš zásobník a zastrelíš druhý. Dobre, mám. Je to tam. Môžem strieľať? Áno, môžeš. Dobre, takže raz, dva, tri, štyri. Nerob si trafil sklo. Ty si to trafil sklo, ty vole. Počkaj, ale tam niekto býva? Ja neviem. Akože nebýva, ale radšej nerob rachot. Dobre, mám posledný náboj, môžem si vystreliť? Áno, vystrel. Dobre, počkaj. Ja som ti trafil ten tank. Vieš čo, tam na niečo musel byť vytvorený, toto vydrží. Ale vieš čo, ja ti ukážem, jak strieľa porádny chlap. Ty kokos, tátko, jakú zbraň vyťahol, no ukáž. No pozeraj. Tak. Pom! Tátko, úplne dobrý. Tak to strieľa, ty vole. Táti, ty si fakt šikovný. Počkaj, zase kosa dávaj, počkaj. Kámo, nehaj si tie zbrane. Dobre, Som ťa skoro zastrelil. to bolo fakt tesné. Počkaj, ty krvácaš. Čo? Ty si sa myslel, že krvácaš. Jaj. Nekrvácam, ty si zo mňa robíš srandičky. Presne tak. Dokon do svojej izbičky. Dobre, idem. Fú, ale tá zbraň bola akože fakt dobrá. Možno, že v budúcnosti mi tatko dá zastrieľať aj z tej silnejšie. Nič, idem sa ešte pozerať nejakého youtubera. Dobre, musím urobiť nejaký nový potion, lebo to, čo sme robili v minulej časti, bolo fakt, že dobré. Synak. Čo je? Potrebujem pomoc s tankom. Není problém, ja ti rád pomôžem. No tak poď, ideš so mnou. Dobre, a potom si môžem aj zastrieľať z neho? No, možno, hej. Dobre. Pardon, dobre. Takže tu máme čestku, tam máme veci, čo potrebujeme. Ja poskladám tie veci, ty ich tam budeš dávať, dobre? Dobre, tati. Kokos, ale konečne nejaká práca, ktorá ma fakt, že baví. Teba nebavilo listie? Ty si ja. Dobre, všetko ma baví, všetko, čo robíme spolu ma baví. No to som chcel počuť. Dobre, takže vyberte veci z tej čestky. Dobre, všetko vyberem, toto, čo treba. Dobre, mám. No tá, poď, vyskočíme pekne na ten tank. Dobre, som tu. Ty si
neskákaj. Ja, pohode. No, Dobre. Vyber Dobre, tu, dajú tam. Dobre. Dobre. Počkaj, otvoríme motor. Daj ho tam. Počkaj, nech sa musím dostať. Dobre, čo je motor? Toto je motor. Bam! Koko, za normálne zvuky to vydáva fakt dobre. Wow, toto je brutálne. Dobre, Dobre. ideme dať dopredu. Počkaj, tu je šofér, Nasadni. Počkaj, to mám nasadnúť? Počkaj. Ja tu sedím, tati, ja sedím v tanku. No, tá skús sa naštartovať, poďme. Dobre, skúsime, čo nejaký červený knoflík? Hop, nič to nefunguje. Sakra, jak sa to štartuje? Absolutne neviem. Tati, jak sa to štartuje? Vieš čo, vystup, ja ti to ukážem. Dobre, poď, ukáž mi to. Jaký zvuk! To je bomba! To strašne hučí. Počkaj, spodol, či nám nie tečie olej na auto zo spodu. Tati, ja ťa vôbec nepočujem, strašne hučí ten tak. Skontroluj olej zo spodu, či netečie. Tečie olej, tečie. Nevadí, vydrží to niečo. To je brutálna mašina. Dobre. Tak. Dobre, konečne moje uši. Dobre, lezem hore, nasadám. Tati, brutalita. Tak sa mi to páči, jo. Dobre, môžem ísť s tým? Sadneš si aj ty niekde? Počkaj. Nasadnem. Tatko je tu. Dobre, počkaj. Dobre, šofér. Pridávam. Počkaj, tati, poďme zničiť Igorovi barak, ten multimiliardový. Igorovi barák. No, No, dobre. skús strieľať. Počkaj, nabijeme. Ideme na to. To je brutalita. Normálne Igorovi zničíme barak celý. Dobre, tak toto je halus, toto je fakt srandelný mod. Chceš si to vyskúšať ty? Chcem, počkaj, idem. Ale ten hluk je fakt, že strašný, počkaj, jak tam vylezem. Dobre, jak má teraz strieľať? A teraz keď máš ten čudný veľký, tak s tým. Z Igorového baraku nič neostane. Toto je brutálne. Dobre, nabíjam. Kámo, toto je akože fakt najlepší deň mojho života. Že môžeme toto normálne z takto stánku ničiť. Tátko šoferuje. Ty kokos stánku takto strieľame. Daj ti, poďme ďalej. Nechme sa zasekli, to čo je za tank? Čakaj, vybavím. Dobre, ja som vonku, dobre. Masakra, už sa nám míňa benzín. Kámo, musíme ísť domov. Čo tu tak rýchlo? No tak čo už, hej. A kebyže ho dotankujem, dobre, zacúvaj, budem ti hovoriť. Dobre, trošku doprava, poď, cúvaj, doprava, vidíte, že je plný. Dobre, doprava, doprava, po mojej strane, Môj potreb sa to zasekol s tým tankom. No poď, plný doprava, plný po mojej, dobre, rovno, pomaličky. Toto je asi najviac brutálna vec, čo tátko mi dal. Dobre, poď. Dobre, môžeš vypínať motor. Dobre, vypol motor. Fú, jaký je kľud. Toto je mašina, tati, koľko to žere toto? Toto má tak 100 litrov na 100 kilometrov. To je dosť. Síce to bola zábava, ale mi teraz začína futbal, takže budeš môcť spraviť niečo iného. Dobre, toto ti povraciam. Nech sa ti páči. A čo mám ešte urobiť? Nemôžem si ho pozerať konečne futbal? Dneska sme mali taký pekný deň s týmto tankom. No, stal sa taký incident na záchode. Ach jaj, zase vecko. Áno, presne tak. Poď za mnou. Zase niečo s veckom. Toto nie je ani možné. Ja by som radšej pozeral futbal s tebou, tati. Vieš o tom? Viem, ale nebudeš. Je to moja vec. Takže, nie sú za záchodom je problém, ale s lašicami. Vidíš ich? A kedy budeš si ho pozerať futbal? Asi nikdy, ty si bol moc otrávny pri tom. Tak dík, no, tati. No, takže, vidíš toto? Sa mi stal malý incident. A to, jak sa ti stalo? Čo tam niečo padlo, alebo čo? No ja som si spieval obľúbenú pesničku a som sa tam troška strpal a prepadol sa to, takže budeš to musieť opraviť ty. No, dobre, tak čo to mám iba zalatať? To si debil, treba to vyviniť celé. No, dobre. Tu máš Dobre, nové dlažice a tu máš tvoj dobre, nástroj. ďakujem ti, dobre. Dobre, maj sa, je poza futbal. Hej, dobre, tátko odišiel preč a my musíme toto urobiť, kámo. Toto rozbiť a dať nové dláždice. No nebože, radšej by som pozeral ten futbal, nebudem vám klamať, to je pre mňa lepšie. Dobre, počkaj, takže prekopáme. Wow! Kámo, čo?
som a tatko zabije. Kámo, počkaj, ja to tam zalatám. Dobre. A my budeme preskúmať toto. Dobre, ideme. To vedie niekam. Kámo, to čo je za šachtu? To som ani nevedel, že takéto tu niečo je. Toto je brutálne. Dobre. Sme vonku. Nice. Hej, tam je tatko. Ty Maršák, ty čo si vonku? Ma to ti povedal, že máš spať záchod. Ja som to urobil. Dobre, padáme. Kam. Počkaj,